Stromy broskyň, ktoré pestujeme v tvare štihlého vretena, majú dominujúci stredník a v spodnej časti širšie konáre, v hornej časti len jednotlivé rodivé výhonky. V mladom veku stromy rastú veľmi bujne a pokiaľ pri výsadbe boli problémy s vodou, tak spravidla ten stromček v prvom roku môže zaostávať, ale v ďalších rokoch vie kompenzovať ten nedostatok na začiatku a rastie veľmi silno. To sa prejavilo aj v tomto prípade. Stromček má dlhé výhonky, ktoré niektoré dosahujú aj 70 cm. Má ich veľké množstvo a pokiaľ by sme nerezali, tak by došlo k prehusteniu stromčeka. V tomto prípade, keďže je to mladý strom, tak v zásade ešte budeme formovať korunu, dávať základy tých silnejších konárov v dolnej časti koruny a v hornej vyberať jednotlivé rodivé výhonky a zároveň upravíme vrchol stredníka. Ako je možno vidieť tu, tá vrchná časť stredníka bola buď skrátená, alebo bola napadnutá kučeravosťou, čo spôsobilo tvorbu niekoľkých silných výhonkov pod vrcholom a už sa nám tu vytvára priestorová koruna, ktorá je pre nás úplne nevyhovujúca. Takže ten vrchol stromčeka si bude žiadať nápravu v tom zmysle, že sa musí vytvoriť jasne definované pokračovanie stredníka, to bude len jeden výhon. Začneme s rezom zo spodu, pričom budeme vyberať rodivé výhonky, ktoré budú základom tých spodných konárikov tak, aby podľa možností zaplnili priestor korunky. Máme určenú výšku korunky, ktorú nebudeme meniť. Je tu pomerne veľké množstvo výhonkov. Sú tu aj zasychajúce konáriky. Tie môžeme hneď odstrániť preč, pretože nič sa z nich nevytvorí. Veľmi pekný zmiešaný rodivý výhonok, ktorý rastie do prázdneho priestoru, takže ten určite necháme. Je pomerne hrubý a tak sa nám dosť často stáva, že zakladáme tú korunku v dobrej viere, teda, že toto budú základy konárikov, ktoré dlhšie vydržia, ale pri takomto raste a v takejto hrúbke výhonku spravidla ten výhon bude natoľko mohutný, že v spodnej časti sa nám nemusia vytvoriť nové náhradné výhonky. V takom prípade to korigujeme rezom na čapik v ďalšom roku alebo v ďalších rokoch. Tu môžeme vidieť, že nejaký čapik bol nechaný a z toho vyrástli dva výhonky. Jeden slabúčky s jednotlivými kvetnými pučikmi, jeden pomerne silný s kvetnými pučikmi predovšetkým v horných 2/3 dĺžky, ktorý budeme môcť využiť, alebo využijeme pod ním nižšie uložený, ale rastúci z vyššieho miesta, ktorý sa zdá z hľadiska toho tvaru, že je taký viac do horizontálnej polohy bude smerovať, je možno ešte lepší. Takže rozhodneme sa ešte, ktorý z nich necháme. Zároveň tu máme jeden výhonok, ktorý má pomerne dosť kvetných pukov a hoci vedľa neho je vodorovný, ale sa tu nachádza len zo pár kvetných pukov a to jednotlivo, takže ten odstránime.